No a takto vznikla myšlienka vytvoriť tréning, kde by som sa mohla naraz venovať viacerým ľuďom a tak vznikol Speak Up. Rečníctvo ako také mňa baví, odjak živa rada rozprávam rada pred ľuďmi. Rečníctvo považujem za niečo, čo ma môže posunúť v osobnom živote, v pracovnom, proste niečo, čo má strašne veľký potenciál. V podstate som tak nejak vnútorne cítil, že potrebujem si zlepšiť komunikáciu s ľuďmi, komunikáciu pred ľuďmi, vystupovanie. Vždy som mala trému a som tu na to, aby som sa naučila pretaviť ten strach na pozitívne emócie. Ja som ten tréning skladala dosť dlho. Zobrala som doma obrovský kus papiera a tam som si kreovala, kreslila, brainstormovala, akými cvičeniami môžem pomôcť ľuďom, aby oživili svoj hlas, aby bol zvučný a hlasný a aby pekne artikulovaný. Spoznala som Katku asi pred 3-4 rokom, keď som začínala s biznisom. A vtedy som ju zažila na prednáške o tom, ako správne prezentovať. A jednoducho urobila mňa fakt dobrý dojem a preto som vedela, že keď bude robiť niečo takéto intenzívnejšie, tak sa určite prihlásim. Katka je podľa mňa veľmi chápavá lektorka, hlavne načúvajúca. Ja som ešte nestretol človeka, ktorý vie tak komplexne podať tú tematiku ako ona. Keď rozpráva, keď nás učí nejakú technológiu, tak ju opiera o svoje skúsenosti. Hovorí aj o tom, čo sa podarí, ako to funguje, ako je to aj v reále, keď nejaký človek prednáša. A dáva tipy, ktoré ona sama vyskúšala. A to má pridanú hodnotu pre mňa na takomto školení. Ja som typ človeka, ktorý vníma energie a mne sa tu žije dnes úplne úžasne. Je tu perfektná otvorená atmosféra, že naozaj sme sa sem prišli niečo naučiť a podporujeme sa navzájom, takže ja sa tu cítim absolútne skvelo. Na začiatok sme začali zostra, každý z nás musel povedať svoju reč. Je tu veľká spätná väzba, čiže je tu aj veľký potenciál v tom, kde sa môžeme zlepšovať. Napríklad sme sa učili štruktúry rôznych typov rečí. Podľa toho, či chceš rečou presvedčiť, alebo motivovať, alebo informovať. Zatiaľ sa mi to veľmi páči, ale ja som ani nič neočakávala. Bola som na power tréningu, takže som vedela, že to bude určite dobré. Ten piatok, keď som sa sem postavila, netušila som ani, jak mám stať, čo mám robiť s rukami. A dneska som mala pocit, že som to mala ako keby celé zvládnuté, takže pre mňa to bol akože obrovský pokrok a cítila som to teda nie len na mňa, ale som to videla aj na tých ostatných ľuďoch. Teším sa na každého, kto príde na Speak Up, bo chcem povedať z tej pozície trénerky a lektorky prísť do kontaktu s tak rôznymi ľuďmi a s tými ich individuálnymi príbehmi ma neskutočne inšpiruje a naplňa v tom, že mi to neustále pripomína, koľko v nás ľuďoch toho je v rámci potenciálu a v rámci schopností, že keď skutočne ľudia naozaj chcú a majú dobré vedenie a zámer a tréning, tak dokážu oveľa viacej, ako sú si schopní predstaviť na začiatku alebo ako sú schopní vôbec niekedy veriť alebo dúfať.